Ahojte, vítajte na farme pod Grapami. Tak u nás na farmičke nastal čas radovánok a prišla ku nám ruja. Naša Ajka dostala ruju a bolo to veľmi zaujímavé, ako traja naši barani sa na ňu lepili a skúšali ju všetci obskočiť. Ak sa vám bude naše video páčiť, nezabudnite nám dať like, komentovať a odobrať náš kanál. Ďakujeme! No pozrite sa na to, máme tu zástup jednu ovcu a traja barani pri nej. Takže ide ruja. Ale ty neskač po nej, ty nie. Julius bude po nej skakať. Julius. Ale no. No čo? Začala ruja? Hej, vidíš zase mamina? Evička? A ty čo? Čo sme dali malému onemu Víťovi, lebo ho preháňa, vieš? Teď sme museli strieknúť. Idem trošku ďalej od nich. Je to lepšie vidno. Ja sa bude celý deň pri nej držať, aha. Nepusti si ich tam, no. Za to všetko blázni. Pačka, pačka, musím ísť ďalej od vás, aby som ja neschytala. No dívaj, už aj egy by chcel. Všetci nacvičujú. Všetci traja barani. A Egy už skúšal po nej skákať. Aha.
Ja idem ďalej od vás. Sú iné šupy. Mika, ty ich teraz nechaj tak. Oni sa teraz nehrajú. Všetci traja barani tam. Ni. Aj Egy. No nacvičuj Valibuk, aj ty už pôjdeš ku druhým ovečkám. Ale už raz obskočil Julius. Nie, nie. Bolo, že? Budeme mať malé janiatka zase. Minulý rok mala ruj 28. Dneska je koľkoho? Nech ty sa toto kole blázni všetko. Hormóny sa tu búria. Pokračujte, pokračujte. Čo, Zuzka, čo blázniš? Že by si aj ty išla do ruje? Odsunka preč. Evka marujú. Traja barani pri nej. Hop, hop, hop. Išla donútra. Julius oddychuje. Ale si ju strážite, traja. Tak, hádam aj. Valibuk bude mať svoje ovečky, ktoré bude odskakovať. Čo ty, moja krásna trnečka? Ty máš ešte čas, či?
Takže nám to vychádza zase na január, ale skôr. Minulý rok mala. No vlastne tento rok mala Evička. 29. januára. No a teraz to je skôr, takže... A ja som to vedela, že skôr príde ruja. To sa dá očakať v takomto počasí. Čo tam voniaš? Čo tam voniaš, trnečka moja krásna? Ideme pokračovať, idem ďalej. Idem proti slnku. Nie je dobre. Hádam, to bude lepšie. Tak mi to presvedcuje. No. Teraz to bude pekne vidno, ako ju obskočí. No, skákaj teraz na taký dobrý uhol. No, asi nič nebude vidno. Musím uchynovať, bo mi začne drcať. Kopci si bol. Ako to tu stichlo všetko. Nie je krásna trnečka. Nie je krásna. Nie. To sa snaží. Valibuk sa snaží. Mm-hmm.
Si ju stráži? Julius. Čo, Evička, bude zase maminka? Hej. No. Idem ďalej. Mimo tu ten drcne, netrafí a drcne mňa. Stráž si ju, stráž. Tak, o toto mi išlo, že to som, by som nechcela dostať šupu od neho. Aj keď nemá rohy. Kačka mi spadla. Všetci sa idú pridať. Že? Jak sú na ne nalepení všetci traja. Čo rokinečka? Syn ťa dneska nepotrebuje, že? Nepotrebuje mlieko dneska, že? Má iné záujmy dneska. Aj druhý, takisto. Chcete sa pásť? Hej? Kde sú ty, Julius? Aj s Evičkou? A tam ich počujem vnútri. V Juliusovej spálni. Tam sa schovali spolu dvaja. Kde? Vy ste strašky, nie? Toto je Vito. Vy ste tam s nimi?